Verte v tamtú ceduľu. A kým tam bude visieť, máme nádej. Zdravím, braček. Smetný? Už je to dávno, braček. Ako sa ti darí? No, vieš... Počúvam, že po meste rozprávaš, ako si zabil bratov Jenkinsovcov jedinou guľkou, čo? Mám pravdu? A títo ľudia tvojim rozprávkam do posledného slova veria. Presvedčil si ich, že si chladnokrvný pištolník, však? Skrátka, títo ľudia ti veria. Myslia si, že ich úbohé mesto spasíš. Myslia si, že zachrániš ich úbohé duše. No my poznáme pravdu. Všakže. Tak do toho ukáž svojim priateľom, čo si zač. Ukáž im, čo v tebe skutočne je. Vytiahni svoj kolt a zastrel ma. Samozrejme, náboje nepotrebuješ. Jeden stačí, však? Do toho, hrdina, potiahni spúšť. Máš v očiach pohľad vraha, chlapče? Nezdá sa mi. Nič z toho, čo si tvrdil, nie je pravda však. Nezabil si bratov Jenkinsovcov, ani si neprišiel zo západu. Je to tak? Hovor! Nie. O, hlasnejšie. Myslím, že priatelia ťa nepočuli. Nie. Od začiatku si týmto dobrým ľuďom klamal. Si iba obyčajný úbožiak. Mám pravdu? Áno. Nahlas! Áno. Dobre ma počúvaj, ty malý podvodník. Toto mesto je odteraz moje. A ak ťa tu ešte niekedy uvidím, pošlem tvoju dušu rovno do petiel. Kto vlastne si?